Ahojte, vítam vás dnes u ďalšieho videonávodu. Moje meno je Maria a dnes si spolu ukážeme, ako si ušijeme takýto jednoduchý prechodný kabátik. Budeme šiť dnes z počesanej teplakoviny, samozrejme môžete použiť aj iný materiál, len vždy už treba prispôsobiť si aj strih. Toto je taký oversize strih, čiže taký voľnejší, mne sa takéto veľmi dobre nosia, sú pohodlné. Môžete si dať potom nejakú mikinu a veľmi dobre to vie vyzerať. Pre začiatočníkov by som určite odporúčila, keby ste mali nejaký základný strih z Ottobre časopisu alebo Burdy alebo nejakého iného šijacieho časopisu, ktorý doma máte a prekreslite si nejaký základný strih a už si ho podľa svojich potrieb upravíte. Alebo môžete si spraviť strih ako ja, čiže už podľa nejakého ušitého výrobku, ktorý sa vám dobre nosí, že vám dobre sedí a už si vlastne upravíte jednotlivé diely. Takže ako prvý som si prekreslila zadný diel, v priehybe látky som to mala uložené, pretože vlastne ten zadný diel ja chcem vlastne z jedného diela. Ak to chcete z viacerých dielov, tak ľudne si to už upravíte podľa seba. Ďalej si preuložím zase predný diel tak, aby som si dala tie bočné strany presne k sebe, aby som si už nemusela upravovať teda tú požadovanú dĺžku na tom prednom aj zadnom dieli, aby boli rovnaké. Ďalej si upravím strih v prednom dieli tak do takého spádu. A v mieste, kde mi vlastne začína ten spád, tak tam mi končí kapuca. Je to presne teda v tomto bode, kde bude ukazovať šipka, tak potiaľ bude siahať kapuca na oboch stranách. Ďalej si prekreslíme podsadky, ja si už spravím takú širšiu, aby vlastne to tak pekne vyzeralo, aj keď to bude len tak voľne prehodené cez plecia, alebo teda len tak voľne oblečený kabátik, že nebude zviazaný v páse, tak aby to pekne vyzeralo, aby neboli vidno nikde tie švy, takže preto som si už spravila takto širšiu. Ďalej si vystrihneme kapucu. Vždy myslíte na prídavky na švy. Tuto konkrétne aj vpredu na to zapošíte na tom prednom, vlastne to, čo lemuje tú tvár, tak tam si dáte aspoň o tie 3 cm naviac, pretože to budeme zapošívať dnu. Ja si tú kapucňu spravím trošku širšiu, pretože na tom maskačovom kardigáne bola menšia, nebolo to úplne pohodlné na to nosenie. Takže na kapuci som si spravila aj túto zástrih, aby som si to dala pekne na ten ramenný šev. A vystrihla som si ju dvakrát. Ďalej som si vystrihla dvakrát vrecka, ktoré si takto pekne olemujem alebo teda obnitkujem dokola. S tým, že vrecka rozmery si viete dať, aké vám vyhovujú veľkostne, alebo aj nejaký iný typ vreciek môžete zvoliť. Ja som zvolila tieto podľa mňa také najjednoduchšie. Ďalej si zapošijeme túto vrchnú časť vrecka, približne 2 cm dnu. A potom si už vlastne predšijem a zapošijem vlastne dovnútra okolo celého, presne takto, ako tu vidíte, že to mám našpendlené. A šijem to 2 mm približne od okraja, rovnako ako chcem si vlastne našívať už na ten sveter, čiže budem potom šiť po tom istom šve, keď to vlastne už budem našívať na ten kabátik. Potom si na tie predné diely našpendlím obe vrecka a dám si to takto zrkadlovo a presne si uložím aj lícom k lícu ten druhý predný diel, aby som mala presne na rovnakom mieste našité tie vačky alebo vrecka. A samozrejme netreba zabudnúť, že potom šijeme presne po tom istom šve a myslím si, že takto keď si to prečijete dopredu tie vrecka, tak sa to oveľa pohodlnejšie našíva na ten hotový výrobok. Ďalej si zošijeme obidve bočné strany aj ramenné švy s tým, že si vlastne dáme predné diely lícom k lícu so zadným dielom. Nasleduje nám kapucňa, čiže tu si uložíme znova lícom k lícu k sebe, zošijeme tak oba diely po tej oblúkovej časti. Potom si tú stranu, ktorá lemuje tú tvár, obnitkujeme celú
a potom zapošijeme buď 2-3 cm, alebo teda koľko ste si už nechávali na tú záložku na šev, tak to zapošijeme dnu. Môžete použiť rovný steh alebo pružný steh pre istotu, keďže aj tam to býva niekedy také namáhané. Tak už je to teda na vás, že ktorý steh si zvolíte. Samozrejme, ktorý steh zvolíte, záleží aj od toho, aký typ materiálu šijete. Keďže toto je pružný materiál, tak tam by som odporúčala tie pružné stehy. Už teda je to samozrejme na vás a na tom, ako už máte overené vaše stehy. Tu vidíte, že si ešte vystrujem podsadku zo zadného diela. Našpindila som si kapucu lícom k lícu k zadnému dielu a vlastne do toho predného výkroju presne po ten znak, ako som vám predtým ukazovala, s tou šipkou. A zošijeme si teraz lícom k lícu podsadky k sebe. A netreba zabudnúť, keď už budete mať zošité tie podsadky k sebe, tak si ho obnitkujete vlastne po tej vonkajšej strane. Nie po tej, ktorú budeme, alebo teda po ktorej budeme zošívať tie dve vrstvy k sebe, hej, vlastne celý ten kabatík s tou podsadkou, ale po tej vonkajšej, aby to bolo už pekne začistené. Tam, kde budeme zošívať vlastne dokopy ten kabát s podsadkou, tak tam budeme šiť na obyčajnom šiacom stroji rovným stehom, aby sme si to pekne vedeli už dopasovať aj tie špice, čo uvidíte nasledovne, že takto si to teda prečijem a potom si to obstrihnem tie špicaté časti, aby sa mi to pekne vytvarovalo z tej vonkajšej strany. Samozrejme ešte myslíte na to, že tú podsadku ukladáme rovnako ako kapucu, lícom k lícu. Dobre, čiže na ten kabatík si ho uložíme tiež tou lícnou stranou. Následovne si začistíme celý dolný okraj na celom tom kabatiku. Keď už máme dolný okraj obnitkovaný celý, tak si to takto dáme ako keby lícom k lícu tú podsadku s tým kabátom k sebe a odšijeme si to presne tak, ako máme vlastne pridanú záložku na to zapošitie na tom dolnom okraji. V mojom prípade sú to 3 cm, čiže 3 cm si to takto prečijem. Trošku si tu zastrihnem znova, aby sa mi to krajšie tvarovalo ten špic a vyvrátim. A už mi to vlastne pekne tuto ukáže, že ako mám ďalej šiť a mať vlastne tú záložku na tom dolnom okraji. To uvidíte vlastne, keď si to už pekne tak predpripravím. Medzi tým si ešte spravím aj toto odšitie tej záložky na tom dolnom okraji aj na opačnej strane. Vyvrátim a celé si to potom našpendlím tak, aby som si to už celé kolom dokola, celý ten kabátik prešila alebo teda preštepovala. Môžete si všimnúť, že na tom dolnom okraji som vlastne zapošívala tú záložku na šev 3 cm a potom po tom prednom dieli až po vlastne ten prieramok k tomu zadnému dielu, čo vedie, tak potiaľ som si to odšívala 1 cm, alebo teda zapošívala. A na tom zadnom dieli som to už vlastne prešívala na vlastne šírku tej celej podsadky, aby to pekne držalo, aby sa mi to nejako nekrútilo, aby to pekne vyzeralo, aj keď je napríklad ten kabátik iba tak zavesený.
Tu prišívam vlastne tú podsadku na zadnom dieli a môžete vidieť, že to robím z rubnej strany, teda z tej vnútornej, aby som ho pekne trafila, aby to bolo naozaj pekne a nemusím tam mať viacej tých švov, keby som sa náhodou netrafila z lícnej strany. A šijem to teda od prieramku po prieramok. Samozrejme, ešte som nezabudla na ďalší diel, ktorý nám chýbal a je ním rukav. Tiež, ak nebudete všívať patenty alebo našívať, tak určite si nechajte záložku na šev, na to zapošite vlastne toho dolného okraja na tom rukave. Keď si ho vystriednete, nezabudnite si dať takto dokopy vlastne tie bočné strany, ktoré sa takto budú zošívať, aby vám to pekne sedelo. Ten väčší výkroj na rukáve budeme prišívať k prednému dielu a takto vlastne bude pokračovať celá práca. Potom ako si to prišijem, alebo teraz zoším dokopy, obnitkujem si tento dolný kraj na tom rukáve. Pokiaľ ste to nespravili predtým ako ja, tak to spravte teraz a potom si vlastne znova zašijeme, alebo teda prišpendlíme tie rukavy dnu zo záložku našou, aké ste si nechali. V mojom prípade je to opäť 2 alebo 3 cm, teraz už presne neviem. A rukav si našpendlíme vlastne lícom k lícu. Budeme to mať uložené takto, ako vidíte u mňa na videu. Posledné 2 diely, ktoré nám chýbajú, budú putka a tento opasok. Opasok si tiež zvolte šírku, dĺžku, aká vám vyhovuje, aká vám bude pasovať na vašu postavu. A potom si to buď spravte takto ako ja, alebo ak nemáte nastaviteľný prítlak pätky na obyčajnom šiacom stroji rovnako ako ja, tak by som vám určite odporúčila nerobiť to ako ja na tom videu, ale prečiť si to vlastne najskôr na overlocku, nehať si malý kúsok vlastne na to vyvrátenie a tam si to prešiť ručne, pretože vám to bude vlniť ako mne. Aj keď som to vyzrážala pod žehličkou trošku, tak či tak mi to vlnilo. Takže ja si možno ešte spravím druhý opasok. Zatiaľ mi to nejako extra nevadí, pretože som to trošku vyžehlila. Ale vám, ak môžem poradiť, tak určite to spravte tak, ako som vám povedala, nie teda podľa mňa. A tuto máte teda tie putka, vidíte, ako si to teda ja zložím, prešijem si to z oboch strán približne na 2 mm od okraja a našijem si to už iba na ten kabátik. Pomalinky sa dnes blížime ku koncu. Verím, že sa vám môj videonávod páčil a že vám bol v niečom teda nápomocný. V prípade, ak sa vám páčil, veľmi ma potešíte, ak ma podporíte mňa aj moje videonávody odberom videí, palcom hore, komentárom, vašou spätnou väzbou, ktorú mi môžete nechať dole v komentári alebo napísať mi ho na moju stránku Merila Handmade na Facebooku a rovnako na Instagrame tiež pod týmto názvom. A veľmi sa tomu poteším, ak mi pošlete možno aj nejaké vaše výrobky, keď ste sa inšpirovali môjim videonávodom. A určite mi s tým spravíte hneď krajší deň. Ahojte!